Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa z hry Minecraft a dneska to bude vianočný špeciál zo Survival Games, tak určite dopozeraj do konca, ako mi to išlo a mi dole napíš do komentára, že či som hral dobre alebo zle. Tak ja nebudem zdržiavať, daj odber a poďme na to. Prvá naša minihra je TNT Run. Kam pôjdeme, no tak vlastne spadne TNTčko. A našou úlohou je samozrejme nespadnúť, to je niečo také ako spliff, len tu sú TNTčka, no ja už som spadol o jedno poschodie dole. Dúfam, že sa mi podarí aspoň nejakú minihru vyhrať, musím ja som zase spadol, ale musíme tu celý čas behať, lebo by sme spadli so s tým TNTčkom a typek ma chcel zhodiť aj o 2 poschodia, ma zhodili dole. Nie, ja som spadol, zas. Ja som posledný na tom dolnom poschodí. To není možné. Dúfam, že sa mi podarí vyhrať, aj keď som na najnižšom poschodí, na ako môžem byť. No tak uvidíme. Nie, ja som spadol, no nevadí. Fajnerko vyhral. Minihra je One Hit. To je... Ak sa vám mám priznať, tak ani neviem, čo... Dobre, tak mňa už zabili a... Aha, takže to medzi tým, ako ja sa tu na nich pozerám, no tak kebyže sa chcete napojiť na Survival Games, no tak dole budete mať odkaz v popisku, tak sa tam určite napojite, je to dosť dobrý server, vám to odporúčam. Ďalšia hra bude Cold Potato, takže teplý zemiak. OK, to som ešte nepočul taký názov. Aha, to je, že kto proste zomre. A ja som mŕtvy. OK, no tak túto minihru som veľmi nepochopil, ale to nevadí. Ja zase vyhral ten Fajnerko. Ako nehytíte ma prosím, ale ja nemám ani PvPčko, ja proste neviem dobre hrať. No, PvPčko neviem, aj keď hrám Minecraft už 8 rokov, ale PvPčko toto mi nejde. A vyhrali sme my, no tak to vyhral asi jeden typek z nášho týmu, no tak to nevadí. A ďalšia minihra je Kill Everyone. Takže, že... Aha. No tak... Jau. No tak teraz som skočil fajne a je deathmatch. Tak uvidíme, čo tu bude. Jau. Aha, to už my sa máme zabíjať. Zase som zomrel. Ďalšia minihra je Point Master, takže to bude... Aha. To máme vlastne zbierať bloky a z toho dostávame body. Ako môžete vidieť, no tak ja som teraz 13. Ďalšia minihra je No Jump, takže nemôžeme skočiť. A podlaha sa bude pod nami prepadávať, takže kto skočí, no tak vlastne prehral. No nič, no som nemal šancu toto prežiť a Craft Hunters bude teraz. To je... Ani neviem čo to je, ale... A máme... Čo vykraftiť? Čo máme vykraftiť? Dobre, no tak ja teraz neviem, že čo máme vykraftiť, ako absolútne neviem čo. Že by celé nástroje, ja neviem. To je vyskúšané diamantový krompáč alebo diamantový chestplate a uvidíme, že... Aha, kamenný meč mám. Aha, už chápem. No dobre. Takže ja už som to pochopil. No dobre, no tak to som ja teraz pokazil, akože strašne. Ďalšia minihra je Musical Minecraft, takže máme uhádnuť hudbu v Minecrafte asi. No tak toto akože vôbec netuším, že čo to je. Nie, my sme vypadli. A neviem ani
Pretože to je ako také, že neviem ako sa volá tá hra, ale čo sa hrá so stoličkami, že vlastne hraje hudba a vy si, no keď prestane hrať hudba, no tak vy si vlastne musíte sadnúť. To vyhrá, podľa mňa vyhrá ten kubíček, no tak nechajme sa prekvapiť a vyhral kubíček, OK. Big Shovel teraz minihra, no tak to je spliff, to je vlastne, že my sa máme podkopať. To by mi možno mohlo ísť, no tak uvidíme. Jau. My sme ešte poslední traja ľudia, ktorí sme tu hore. No, my sme poslední dvaja hore a teraz som ja posledný sám hore. Skúsime tu podkopať tohto typka, ktorý je pod nami a ešte sú 3 sekundy do konca a spadla jedna vrstva a ja som spadol a ja mám jedno srdiečko. Ale mi tu píše, že má snehové gule hilnú. Spadol. Nie. No tak to som pokazil teraz ľudia. To sme ho nezhodili. Typek jeden spadol. Ja som sa sám podkopal teraz. No dobre, to nevadí. Tak ideme tu trošku hádzať s guľami. Ja som zabil typka s snehovými guľami a asi je to 1v1, tak to vyzerá. Nie, kámo, ja som spadol. No tak aspoň som skončil tretí. Tak už sme na konci videa, ak sa vám video páčilo, no to nezabudnite dať like, odber a zvonček. Ty mi veľmi pomôžete, je to zadarmo, trvá to len pár sekúnd. Ja viem, že neviem dobre hrať, ale dúfam, že vám to nevadí. A ja vám prajem pekné Vianoce i pekné sviatky a mi napíšte dole do komentára, čo ste dostali od Ježiška. Pre mňa by bol darček, keby ste mi dali odber, tak ja nebudem zdržiavať. Tak užite sviatky, tak zatiaľ ahoj.